Bola vám predložená taká, okrem štúdie uskutočniteľnosti, aj nejaká analýza, ako by sa teda z akých prostriedkov mohlo centrum postaviť. Vy ste sa vyjadrili aj v tomto bode a tiež ste komentovali ako aj poslanec Tamajka možnosti získania termálnej vody. Vy ste už aj fungovali v istej komisii, ktorá rokovala s kúpeľmi, či by sa dala nejaký objem tejto vody získať do plaveckého centra. Ako ste vtedy pochodili a teda aký bol váš komentár alebo príspevok v tomto bode programu? Čo sa týka kúpaliska v Piešťanoch, tak si myslím, že na to, aby sme kúpalisko v Piešťanoch postavili také, ktoré bude rentabilné a ktoré mestu niečo prinesie niečo pre obyvateľov nášho mesta a takisto pomôže nám prilákať návštevníkov do Piešťan, potrebujeme liečivú termálnu vodu. Ja som bol členom komisie, ktorá mala za úlohu získať prístup k liečivej termálnej vode. Bol som ako zástupca tejto trojčlennej komisie, ja sám na rokovaní v Kúpeloch, kde som rokoval s generálnym riaditeľom, teraz už bývalým, s finančným riaditeľom a s 3 členmi predstavenstva. Tieto rokovania dopadli tak, že vlastne dozvedel som sa nejaké informácie o tom, aké sú možnosti ohľadom čerpania vody, koľko litrov za sekundu môžu slovenské liečebné kúpele Piešťany čerpať a aké sú ich ďalšie požiadavky na to, aby sa táto kapacita navýšila. V podstate to rokovanie bolo v tej forme, že samozrejme zástupcovia kúpeľov boli v prevahe, pretože na ich strane sedeli 5 ľudia, ja som rokoval sám, takže z tohto pohľadu to rokovanie nebolo vyvážené. Toto rokovanie sa uskutočnilo, myslím, že to bolo rok a pol, zhruba 2 roky dozadu a od tohto momentu vlastne neprišlo k ďalšiemu rokovaniu medzi touto komisiou a kúpeľmi. V podstate na tomto rokovaní sme sa teda bavili len z informačného hľadiska, avšak myslím si, že na to, aby mesto získalo prístup k termálnej vode, nie je potrebné to, aby sa rokovalo s kúpeľmi. Kúpele sú predsa len nejaký subjekt a oni si takisto požiadali o to, aby ten prístup k termálnej vode mali. My sa musíme obrátiť ako mesto na štát, na ministerstvo zdravotníctva, na kúpeľnú komisiu a v prvom rade to musí byť vedenie mesta, ktoré musí mať záujem o to, aby mesto získalo prístup k tejto liečivej termálnej vode a potom si myslím, že sa v tejto veci bude dať nejakým spôsobom pohnúť. Takže ako som povedal, je potrebná liečivá termálna voda na to, aby sme mali rentabilné kúpalisko v Piešťanoch. Čo si myslíte ďalej o tom financovaní? Kto by mal financovať? Ja si myslím, že čo sa týka financovania, mali by sme sa postarať o to, aby sem prišiel investor, súkromný investor, ktorý to zafinancuje. To znamená, ktorý to zafinancuje sám alebo za spolupartnerstva s mestom. Čo sa týka nejakého konceptu toho, aby mesto samé financovalo kúpalisko v Piešťanoch, ja osobne si myslím, že nie je to pre mesto rentabilné a mohlo by jednoducho mesto sa dostať do rizika, kedy by ďalšie nejaké finančné aktivity nedokázalo zvládať. Ja si myslím, že mesto Piešťany do dnešného dňa nevyvinulo dostatok aktivít, aby prilákalo investora do Piešťan. Myslím si, že na to, aby sme prilákali investora do Piešťan, potrebujeme liečivú termálnu vodu. A potom, keď budeme mať pozemok, budeme mať liečivú termálnu vodu, prístup k nej a povieme, vážení investori, nech sa páči, prídite a ponúkame vám to za euro, za takých a takých podmienok, tu vybudujete to a to a bude to slúžiť obyvateľom mesta Piešťany a návštevníkom mesta, tak za takýchto podmienok si myslím, že nebude problém toho investora zohnať. Vy ste tu navrhli aj nejaký model toho, teda kto by mal žiadať na ministerstve zdravotníctva, ďalej kto by mal teda ďalej vystaviť a prevádzkovať. Takže aký ten model ste tu predstavili poslancom ostatným? Ono je veľmi dôležité na tomto si uvedomiť to, že ono to nefunguje systémom, že požiadame, chceme termálnu vodu a dostaneme ju. Funguje to podľa slovenskej legislatívy tak, že žiada konkrétny subjekt a ten subjekt žiada na konkrétny nejaký účel. Áno, kedy sa vlastne na základe nejakého projektu dokazuje to, na aký účel tá liečivá termálna voda bude využitá a v akých objemoch. Ja som teda navrhol model ten, že myslím si, že mohli by sme sa pozrieť na to z tej stránky, že mesto ako 100% majiteľ by založilo buď SROčku alebo akciovku. Táto SROčka alebo akciovka by spravila projekt, požiadala o prístup k termálnej vode a potom
mesto môže ako autorita za touto SROčkou alebo akciovkou stáť a lobovať u štátu a u dotyčnej komisie o to, aby mesto ten prístup k termálnej vode získalo. Takisto tento model by potom mohol byť použitý na to, aby sme dostali súkromného investora, či už do spolupartnerstva nejakým podielom v takejto firme, alebo jednoducho takáto firma by sa za nejakých podmienok, nebudem teraz konkrétne už hovoriť za akých, odpredala alebo darovala investorovi. V tomto bode programu ste tiež nehlasovali. Prečo? Nehlasoval som z toho dôvodu, že úprimne, keď sa mám k tomu vyjadriť, ja neviem v súčasnosti povedať, či to kúpalisko je dobré alebo nie. Ja osobne si myslím, že lokalita kúpaliska pri futbalovom štadióne je zlá. Ja osobne si myslím, že tento projekt je nerentabilný a mestu prinesie jedine viac starostí, takže ja nie som stotožnený s týmto projektom. Na druhej strane neviem posúdiť momentálne, že akým spôsobom by sa to malo uberať. Okrem toho, čo som teda povedal a ako som sa vyjadril, tak z tohto dôvodu som sa teda rozhodol a nehlasoval som, pretože nebol som si v danej chvíli istý, čo by bolo pre naše mesto najlepšie a či tento projekt posunúť ďalej alebo nie. Ja osobne si skôr myslím, že mali by sme rozmýšľať nad iným projektom a iným spôsobom na to ísť.